Som škola. Narodila som sa vo Vranove a dali mi meno Bernoláková. Ako by to bolo dnes? Spomínam si na tú prvú jeseň, keď zazneli tóny našej hymny. Známa to pieseň. Vtedy som otvorila svoju veľkú náruč prvým žiakom, rodičom i učiteľom a tí vdýchli mi vieru, oživili prázdnu dušu, naplnili moje chodby vravou, radosťou i smiechom. Bola to veľká oslava a sláva. A hoci sa to len v rozprávkach stáva, aj k mojej kolíske prišli 3 sudičky, víly, ktoré mi 3 priania vyslovili. Aby som vzdelávala a vychovávala rozumom i láskavým srdcom. Aby som nikdy nezabudla byť vďačná a milá k ľuďom. Aby som nikdy nezostarla, ostala otvorená novým výzvam, nezaspala na vavrínoch. Tak nejako sa tomu vraví. A či sa mi to darí, to už posúďte vy sami. Dnes som dáma v tých najlepších rokoch. Som vo výbornej kondícii, nepoľavujem, skôr naberám rýchlosť a keď príde prekážka, nezľaknem sa, nepoddám sa. Hľadám spôsob, cestu, novú inšpiráciu, tú správnu motiváciu. Pred sebou mám vždy nejakú výzvu a zmysluplnú víziu. Neraz prídu i nejaké trampoty, sem tam sa pri nich aj zapotím. No verím, že nevidno na mne žiadne šedinky zo starostí, ani vrásky z každodenných povinností. Najsmutnejšia som, keď prídu prázdniny. Nemám rada to prázdno na chodbách a ticho v kabinetoch a triedach. Naopak, ešte ani nezačne školský rok, ja už sa teším na rezký detský krok. Srším šťastím, vtedy som vo svojom živle. Ten čas si poriadne užívam, všetko všetkými zmyslami vnímam. Za tie rôčky, čo tu som, videla i počula som všeličo. Môjmu zraku neunikli vznikajúce priateľstvá, ani detské šibalstvá, malé šarvátky či pestvá. Snažím sa ísť s dobou, neváham oblieci i nové šaty, snažím sa učiť hravo i moderne všetky svoje deti. Nezabúdam nikdy na svoje hlavné poslanie, a to je pripraviť ich na život, pre ich budúce povolanie. Snažím sa im pripomínať, že každé je rovnako dôležité a užitočné. Každé má svoju váhu. Každé je malou časťou veľkého celku a každé sa má robiť s láskou, lebo len vtedy má pre nás zmysel a tvorí tie pravé hodnoty. A preto aj ja všetko, čo robím, robím pre všetkých s veľkým a vždy otvoreným srdcom. Dobré ránko. Všetkých vítam po spolok. Dúfam, že ste mali do práce rezký krok. No, na dnes tu máme novú objednávku. Potrápime ňou 1, 2, 3 hlávku. Všetkých vás teraz s úlohami oboznámim. Zadanie dostane každý jeden tím. Čiže pozvánka, plagát, reklama, catering, bulletin. Musíme byť najlepší. Musíme byť proste in. Pretože Bernoláčka 40. výročie slávi. Každý nech svoju prácu perfektne spraví. Tak poďme na to, čas nestrácajme, nech to čo najskôr hotové máme.
Sú nejaké otázky? Ak nie, do práce. Tak, čo? Ako sme na tom? Máme to! Aj my to máme! Aj my sme hotoví! Super, teším sa, že ste to tak zvládli. Fúha, s tým všetkým sme sa tu museli babrať. Môj chrbát dostal poriadne zabrať. Ruky, nohy si Sofy necítim. Posilňovni si telo rozcvičím. Aj môj krk a chrbtica je poriadne stuhnutá. Cítim sa v lyžiarkach obutá. Potrebujem si svaly rozhýbať. Melanie, poďme si zabehať. Málo kdo se ti
papučinkami, ty si plnou námahou. Koky, jak se moje slavy rýsujou, že tu cvičím s činkami. Pro tebe je všechno velkou námahou, s tvými papučinkami.
Jerusalén, sin ti no es fácil. Y yo tengo fe, luz ya ven a mí. Tú eres mi sana, ya murió ay kulana, musuami, au kulana. Y no lo sé, tú Jerusalén, en ti mi calma, quien me levanta, estuve solo y me levanté. Yo sé que me amas, como te amo, por ti la vida es un milagro, no habrá más muerte si te conoces. Luz ven a mí y yo tengo fe, sí, yo tengo fe, sí, sálvame. Zuna mi shirana y no lo sé, y no lo sé, y no lo sé. Zuna mi shirana, Jerusalén, contigo todo. Sí, yo tengo fe, luz ya ven a mí. Tú eres mi la vida nos regala mil razones para reír y por ti yo quiero existir. No hay problemas que valgan la pena. En Jerusalén se encuentra el destino del camino que yo quiero seguir. Y no lo sé, y no lo sé, y no lo sé. Jerusalén, quiero verte ya. No sé cuántas noches más tenga que esperar para tu gloria poder alcanzar. En ti puedo sentirme más fuerte siempre. Quedarán en sangre, por eso lo interesante. En la oscuridad tú siempre estás pendiente. Con la lucecita que se pone enfrente y me levanta. Y yo tengo fe, y yo tengo fe, y sálvame. Pani doktorka, máme tu ešte jedného pacienta, čo v jazykoch neznámych niečo tu splieta. Nie je to nemecký, ba ani anglický. Mám dojem, že je to španielsky. De mañana tengo dolor de estómago. Me comí unas tonterías. Patatas fritas, dulces y bebidas dulces. Eso no hará feliz a mis intestinos. Pacientka sa sťažuje na črevné bolesti a vraj ich spôsobili nejaké sladkosti. Jedla tiež čipsy a sladené nápoje pila, no verím, že v poriadku bude čo chvíľa. Sestrička, vidíte, aké sú jazyky dôležité? Pomôžu človeku v nejednej šlamastike. Navštevovať neznáme krajiny a poznať cudzie reči, to sa určite každému človeku páči. za dom, za sieťa ľudnú, za srdca sviet,
что берег охраню. Благодарю, за все благодарю. Священная земля, сплоченная семья, благословенная моя. Благодарю своих учителей, за честь отцов, за нежность матери, за ученья и поддержек сынов. Учителям поклонный поклон, за мудрость тихих слов, за строгость и любовь, за веру вопреки поклон. Учителя все как передать, белый брат, белый дел. Учителя сложный майский пас, но звучит во мне. Учителя не хватает слов, буду я у доски, не передать года и любовь, сердцу две руки. Нам никогда не воздать сполна, не кругом верность без сна. Ласками свечка на окна, греет сердца сквозь года. Учителя низкий поклон, учителя до земли. Музыку ваших многих имен, репетовать гранит. Благодарю за перской дом, за все мечты, что вырастили в нас. Благодарю за множество дорог и ту дну, что я иду сейчас. Новых границ, ведет мир без границ, последнего звонка строка. Благодарю за честность людей, за торжество неверных знамен, за смелость мир развает миражи. Учителям поклонный мой поклон, за бережное пусть, за неописных чувств, за души маленьких поклон. sogno nell'alba svaniscono perché
quanto tramonta la luna li porta con sé. Ma io continuo a sognare negli occhi forbelli che sono blu come un cielo trapunto di stelle. Volare, oh oh, cantare, oh oh, nel blu dipinto di blu, felice di stare
into your eyes. Whoa, oh, oh. I see rainbows in the skies. Whoa, whoa. Baby, when you're close to me, whoa, oh, oh. I know you are my Sherry. And we are gonna dance to the sea. Oh, mama, you are my Sherry. Never see the girl that's so jolly. Oh, mama, you are my Sherry. And we are gonna dance to the sea. Oh, mama, you are my Sherry. Never see the girl that's so jolly. Prepáčte, že ruším vašu zábavu, ale mám dosť veľkú obavu, že som zablúdil, že som sa stratil. Rád by som sa ešte do mesta Vranovo vrátil. My síce cudzým jazykom hovoriť vieme, no ako vám s tým pomôžeme? Snáď keď do mapy nakúkneme, spoločne cestu nájdeme. Ďakujem vám za pomoc. Ľudskosť má dnes veľkú moc. Poďte všetci rýchlo sem. Do cieľa už cestu viem. Sáčky, kelímky, slamky, hračky, proste ich niekto zahodil. Všetko splaví do mora, plastová doba chorá, nič nie je dielom náhody. Tak to skúšme bez plastu, stromy z plastu nerastú, zachovajme ju zasnú. Čistú a krásnu zem bez plastu, a keď hoci vyrastú, svedia to házov zasnú. Čistú a nemyslíš na to, čo bolo, dívaj sa na svet okolo. Všade sú len stopy naše, polystyrén a PET fľaše. Zviera, čo po lese chodí, žiadny obal nezahodí. Čas sa bez milosti kráti, a čo dáš, to sa ti vráti. Vravia ti, že sa to nedá, je to drahé, tu je bieda, nás sa to predsa netýka. A ručička tyká, tyká. Slavky hej, tašky hej, fľaše hej, sáčky hej. Tik, tak, tik, hádam. Nie je neskoro, kto ktorý by v rieke nájsť tik, tak, tik našiel. Len čo v nej bolo? I kelitky a sáčky, kelímky, slamky, hračky, proste ich niekto zahodil. Všetko splaví do mora, plastová doba chorá, a to sa skrátka nerobí. Tak to skúšme bez plastu, stromy z plastu nerastú, zachovajme ju zasnú. Čistú a krásnu zem bez plastu, a keď hoci vyrastú, svedia po házov zasnú. Čistú a krásnu zem bez plastu. Bez plastu. Slavky, hej! Ale nie z plastu.
vyplašil tu, že my zaž máme nem robotu. Hlavná vec, že u skrinkoť presúvky majú mať. Ale oni nie. Oni obotázku však chcú po škole premávať. Nikto vera nepatrí, že tu už pozmývano bolo. Jaj, toho jaru i puru na tej škole furt bude malo. A okeny, tá však to tie oblaky žaluzie furt od prachu. Veru nikto si nám nebude myšať do fachu. Darmo. Deci musia učiť tým buď, že by žiadne vírusy nemali šedze hnúť. Takže, u triedoch, na chodboch musí byť všetko tip-top. Od džeme, cez stoličky, až po samý strop, kebyže príde na kontrolu náš najvyšší chlop. No nie si včata, nič mi tu nenavidumame. Vežmíme metly, renty a frišno to tu popratajme. Harčkami tryskajú, čerkajú, koláčky na oslavu chystajú. Keby len koláčky. U nás v kuchni v škole nemá nikto nohy vyložené na stole. Jedna kuchárka polievku myša, druhá mäso reže, tretia bandurky okrava. A to nie vtedy, keď sa richtuje dáka oslava. Každý deň deti šumne za stoly pošídajú, učiteľe na dozore, šenem tak na nich pripatrajú. I jak im všetkým smakuje, a nie jedno decko i šumne za jedzenie podzekuje. Ale tá ženy nás ešte obláky čekajú. Tengo sale brujería que no encuentre todos los días por donde voy caminando. Tengo tiene chulería y ese punto de alegría la campaña profitando. Y los demás no causan mal y se ve que a darse caña no se ido por el ritmo de barranca. El DJ que lo conoce tocadito velándose para Diego la canción más deseada. Y la baila, y la goza, y la canta. Vieš, že nemáte ani doupratované, ani dovarené. Jakže by nie? Všetko porobené, jak má moc. Šázi čisto, krásne, má to správny punc. A vy to, pani učiteľko, co ešte robíte?
Však mi dumali, že vy už tak chcú kaderničky, kozmetičky šetice. Jo, ja neviem, kde mi stojí hlava. Od rána v kabinete nedopitá káva. Mám ešte nejakú tú minútu, pokiaľ všetci pozvaní hostia budú tu. Tak musím ešte všetko prejsť a skontrolovať. Nič na náhodu nemôžem nechať. Každý z nás, pani učiteľko, bárs dobre zná, že každého robota dneška i na jutre počeká. Jeden tým sme tušické. Chceme, že by dobre bolo. A že vyše na tú bernoláčku nikda nezapomnú. No tá vy, moja zlatá, že už o nič nestarajce a šulneše na toto výročie školy vyoblikajce. Ale veď nás všetkých sa to týka. Škola sa predsa z dôvodov jasných na chvíľu pre žiakov zamyká. Čaká nás predsa veľká oslava a veselá zábava, možno až do rána. Tá vera, tá tedy poďme. Denníkár, možno pekár, ja budem šaty šiť, učiť ako žiť. Požiarník, policajti, lesník, vedec či letec, herec i umelec. Rastliny pestovať, či zvieratá chovať, a domy murovať, a naopravovať. Ja robím to a ty zas tamto, a všetci dohromady dokážeme viac. Od finančníkov najlepší je, tak rýchlo ako vie, kavičku roznesie. Najlepším byť na internete a online byť stále vo svete. Učiteľ, psychológ a možno teológ, trénerom, poštárom, notárom, lekárom. Ja robím to a ty zas tamto, a všetci dohromady dokážeme viac. Stále viašem zručne, na prácu nebudem čakať ja darovne. Vzdelanie je soľou zeme, to je to, čo po nás zostane. Vždy s láskou prítomnosť, pre lepšiu budúcnosť, to je náš jasný cieľ a tomu prosíme. Ja robím to a ty zas tamto, a všetci dohromady dokážeme viac. Lepšiu budúcnosť, vzdelanie túži mať. S láskou sa rozdávať, láskavé srdce mať. A spolu zlietneme vysoko nad mraky, mesta vystaviame po samej oplaky. A slnka dosť a dosť pre takých pre deti, a deti pre radosť a radosť pre deti. Budeme spoločne ľudí milovať, budeme spoločne pre ľudí pracovať. Ty zas tamto, a všetci dohromady dokážeme viac. Spievam v svojej škole, spievam pieseň, je pieseň do sveta. Keď začne lístok, zlatý vesel, odnesme náš, do leta. Zpívam úvesy, co spolužiakmi historie. Zpívam úvesy, co spolužiakmi historie. Škola je miesto nemocí. Vážení prítomní, dovolte mi najprv sa prihovoriť našim deťom, ktoré tu vystupovali. Ja som ten program videl už tretíkrát, ale vôbec ma neomrzel. Naozaj, ja neviem, mňa napadá len zo pár slov. Bolo to úžasné, krásne, ďakujeme a naozaj, deti, ja som na vás úprimne hrdý. Za to, čo Samozrejme, ja ešte nekončím pri týchto deťoch, pretože to nie je len o ich talente,
ale o desiatkách, stovkách hodín, týždňoch nácviku a za tým samozrejme, kto stojí v prvom rade učiteľ. Tak ja by som chcel poďakovať všetkým učiteľom, ktorí sa priamo aj nepriamo podielali. Ja ich teraz nemôžem tu všetkých zavolať, lebo naozaj to bol takmer celý kolektív, ktorý buď nacvičoval, alebo zabezpečoval vyučovací chod, keď sa nacvičovalo. Ale koho by som tu veľmi rád privítal? V prvom rade dve pani učiteľky za scénar a réžiu, a to je pani učiteľka Šustová a pani učiteľka Kolesárová. Ak ma počujú, myslím, že tá úprimná detská radosť hovorí za všetko, ale ešte poprosil by som aj dvoch kolegov, dvoch pánov učiteľov, ktorí sa podielali na tomto programe a samozrejme zabezpečovali hlavne tie technické veci, videoprojekciu, zvuk a tak ďalej. Tak poprosím pána učiteľa Cerulu a pána učiteľa Motešického. A ako by to bolo? Každý koncert alebo orchester má aj dirigenta, nie? Tak poprosím aj tie, ktoré to všetko zastrešovali, riadili, koordinovali a tak ďalej. Pani zástupkyne Mihokovú a pani zástupkyňu Veliku. Poďte na pódium. Tak ešte raz veľký potlesk. Ja sa usmievam, oni to nemajú rádi. Ja rád improvizujem a zase som im trošku narušil ich scénár, pretože to nemali v programe, ale o to bolo to krajšie. A teraz už naozaj. Milé dámy, vážení páni, ctení hostia. Dovoľte mi vás čo najsrdečnejšie privítať na Slávnostnej akadémii pri príležitosti 40. výročia základnej školy Bernoláková vo Vranove nad Topľou. Osobitne medzi nami chcem privítať štátneho tajomníka z Ministerstva vnútra Slovenskej republiky Patrika Krauspe. Štátneho tajomníka Ministerstva školstva Slavomíra Partilu. Štátneho tajomníka, ja to poviem tak, pre šport, Bože, Janka Kryšandu. Ako športovec to mám rád, tak priam. Ďalej riaditeľku kancelárie štátneho tajomníka Ministerstva vnútra Slovenskej republiky pani Evu Baranovú. Prednostku okresného úradu vo Vranove nad Topľou Moniku Leškovú. Pána primátora mesta Vranove nad Topľou pána Jána Ragana. A ďalej, vedúcu odboru školstva pri Mestskom úrade vo Vranove nad Topľou, riaditeľov jednotlivých štátnych inštitúcií vo Vranove nad Topľou, riaditeľov materských škôl, základných škôl, stredných škôl na území mesta Vranova nad Topľou, členov rady školy,
členov rodičovskej rady pri základnej škole Bernolákova. Vítam všetkých bývalých aj terajších zamestnancov, či sú to pedagogickí alebo nepedagogickí a samozrejme hlavne vás, vážení rodičia, starí rodičia, priatelia školy, všetci. Naozaj ďakujeme, vítajte. Tento program vôbec nebol náhodný. Veď náš vzdelávací, výchovno-vzdelávací program sa nazýva Učíme pre život, učíme moderne a hravo. Čiže naozaj bolo to pretkané povolaniami, rôznymi sférami, či je to kultúra, šport, cestovanie a tak ďalej. A presne taká naša škola je, tak ako ju deti niekedy nazývajú, že farebná škola. Ide o to, aby sme rozvíjali všestranne talent dieťaťa a pripravili ho pre modernú spoločnosť. Ľudí, ktorí sú tolerantní, slušní a pracovití. Takých ich potrebujeme. Ďakujeme ešte raz potleskujem. Ja už trošku začínam rozmýšľať nad časom, lebo keď ma pustia k mikrofónu veľa rozprávam, tak to urýchlim. Takže 40 rokov. Veľa alebo málo? 40 rokov nie je tak veľa, aby sme si nepamätali tých, ktorí tu boli pred nami. Tých, ktorí tu sedia dnes v hľadisku. Bohužiaľ aj tých, ktorí už nie sú medzi nami. Všetci majú našu úctu, my spomíname, za to, že budovali našu školu. Naša škola sa nestala školou zo dňa na deň. Naozaj to trvalo roky a roky. A som rád, že je tam, kde je teraz. Na druhej strane 40 rokov, ak do nej načrieme, je tu nespočetné množstvo príbehov, rôznych udalostí, radosti, úsmevov, ale aj smutku detí. Možno smutku niekedy z zlého diktátu alebo nepodarenej známky, ale je to jeden obrovský kolos. 807 žiakov, stoviek pedagógov, ktorí prešli už právami školou, desiatky nepedagogických zamestnancov. A dostal som otázku, že koľko žiakov sme mali na škole. Neviem, sú to tisíce. Je to čas, ale kedy sa treba zastaviť a treba ďakovať, tak ja chcem v prvom rade zdať úprimný hold pedagógom a všetkým ostatným zamestnancom, ktorí za 40 rokov pôsobili. Ďalej sú slova vďaky patria rodičom, osobitne všetkým tým, ktorí sa pravidelne angažujú pri rôznych aktivitách, mimoškolských činnostiach. Bez vás, rodičia, bez vašej dôvery by neboli ani deti. Takže veľké ďakujem vám všetkým rodičiam. Ďalej veľká vďaka patrí rodičovskej rade, rade školy, zriaďovateľu mestu Vránov nad Topľou, bez toho by to nešlo. Zástupcom mesta Vránov nad Topľou, poslancom mestského zastupiteľstva, sponzorom, priateľom školy, ktorí nám pomáhali a pomáhajú, ktorí prispievali a stále prispievajú k šíreniu dobrého mena, vytvárajú dobré podmienky pre výchovu a vzdelávanie našich žiakov. No a našej jubilantke, čo by som ja osobne zaprial, tak ako na začiatku ste možno tak postrehli, boli tu 3 súdičky. Tak ja jej prajem, aby vychovávala, vzdelávala naďalej s múdrosťou a srdcom, aby šírila okolo seba lásku a dobro a aby bola navždy mladá. To je ja prajem z úprimného srdca.